Podľa mňa kvôli tomuto by malo viac Slovakov cestovať do Česka na dovolenku. Z Bratislavy som nastúpil na autobus do Českých Budějovic a strávil týždeň cestovaním po južných Čechách. Okrem toho, že v Českých Budějoviciach je skvelý gin bar, toto piaristické námestie s kaviarňou a záhradou je super instaspot. Vždy som si myslel, že Budějovice stoja trochu v tieni Krumlova, no tuto fakt žije veľmi autentickou atmosférou a pivo tu tečie namiesto vody. Využívam carsharingovú apku GoDrive a idem na miestne zámky. Hluboká patrí medzi najkrajšie zámky v Čechách, no o kratochvíli ste asi nepočuli. Majiteľ bol introvert, takže zámok skryl do údolia, aby pôsobil nenapadne a žil život pokojný ako hladina Vltavy. Poté odporúčam spláv a prechod cez plavebnú komoru. Cítim sa ako námorník. Ja sa nebojím, vstupujem teda do veže v stredovekom meste Prachatice. Tieto schody sú pôvodné a vidno z nich celé mesto. Na námestí je super kaviareň a raňajky a ak bude pekne, skúste aj rozhľadňu Libin. Najviac sa mi však páči táto šmíklavka zo stezkej korunami stromu v Lipne nad Vltavou a plavba pri západe slnka so živou hudbou a degustačná večera. Požičiavam si elektrobike a idem na najvyššie položenú zrúcaninu Bitku v Hrádek a deň ukončujem kávou priamo na cyklotrase a potom v super wellnesse vo Frimburku. Chcel som tiež zažiť tradičnú českú dedinu. Holašovice sú v zozname UNESCO pre svoju zachovanú architektúru a konajú sa tu aj selské slávnosti a samozrejme Krumlov, ktorý už určite poznáte. Či?